Dnešný deň si pripomíname začiatok konca komunistického režimu v bývalom Československu. Vďaka Nežnej revolúcii sa vytvorila spoločensko-politická atmosféra, ktorá viedla k vzniku samostatnej Slovenskej republiky ako subjektu medzinárodného práva. 17. november ako štátny sviatok bol ustanovený počas prvej Dzurindovej vlády v roku 2001 ľuďmi, ktorí v podstate odmietali vznik samostatnej Slovenskej republiky. V rámci konsolidačného balíčka vláda Roberta Fica rozhodla, že tento sviatok už nebude dňom pracovného pokoja. Považujem to za veľkú chybu, pretože svojim rozhodnutím nahneval podstatnú časť našej spoločnosti. Najlepším riešením by bolo, aby sa tento sviatok stal opäť dňom pracovného pokoja, ako aj 1. september, počas ktorého si pripomíname prijatie ústavy Slovenskej republiky. Slovenská republika by mala namiesto 17. novembra sláviť práve 16. november, pretože 16. novembra 1989 bratislavskí študenti ako prví spustili sériu protestov, ktoré viedli k pádu komunistického režimu v bývalom Československu.